Takže čaute ľudia, vás vítam u prvom dieli na hru Minecraft. Hrám na gamerovom serveri, IP vám dám do popisku videa. Dneska som sa rozhodol hrať minihru Hide and Seek. Nie Hide and Seek, Skywars. Prepáčte, si to milím. Dobre, tak ideme na to. Dobre. OK, ideme tu. Dva hráči, dobre. 3 a 4 sa nás hneď uhneď. Jeden sa odpojil. 4 musím nehrať, že to nejdem písať. Ne! Ty kokos! Ty vole. Musí sa odpojiť vtedy, keď to začína. Ty kokos. Dobre, tento sa si neodpojí. Tento sa neodpojí. Ja idú tým. Všetci chcú byť tým. Ešte tam mám bonusovú čistku a tam. Dá sa. Dobre, takže to odštartovalo. Dobre, naťažíme si tu rýchlo nejaké drevo. Dobre. Zatiaľ to stačí. Celkom to aj stačí. Kokos. Dobre, takže tu máme pracovný stôl. Vykraftím meč. Dobre, a ešte naťažíme to nejaké drevo. Chcem ísť pre tú bonusovú čestku. Čakaj, sa kúknem. Aha. Keď to pôjde pre tú bonusovú čestku, tak ho určite zhodím. OK. Teraz keby ma niekto zhodil. Dobre, máme 4. OK, 22, tu aj stačí. Radšej bojím aj ísť. Prečo? Lak? Ne, vole! Ja mal lak! Som mal lak! Neplatí. Ty kokos. Dobre, takže držíme ešte raz skúsiť. OK. Pozrieme, či natáčame. Dobre, natáčame. Prepačte. Dobre. Lebo nejak sa mi tak stáva, že sa mi to video rozdelí. Neviem prečo. Takže som teraz kúkal, aby to bolo všetko v poriadku. A to je dobrá mapa. Toto je moja najobľúbenejšia mapa. Takže tomu by som mohol aj vyhrať, keď ma niekto zase nezhodí. Dobre, takže tu mám dosť aj ironov. Stačí mi to. Vykraftím si pracovný stôl. Dobre, OK, mám ho. Teraz paličky. A teraz meč. Teraz brnenie. Dobre, mám tu. Idem ťažiť drevo. V tom som rýchly. To vykraftenie týchto vecí PvP. Môj Skype vám dám všetko do popisku videa. Všetko budete mať v popisku videa. Ja som tam demolka.cz. Dobre, pomaly to zničím. Tak. A idem pro bonusovú čestku. Jo. Kde je? Tam je. OK. Ďakujem. Takže ideme dvaja. Tam bude skôr.
Jo, mám. Že mám železnú prilbu. Dobre. Mohol by som ísť aj do prostriedku, nič by sa nestalo. Jo, takže idem do prostriedku. Tu jumpnem, jo. Som tam. Rýchlo bolo. Chcem si dávať bacha. Kokos, nech ma nikto nenapadne. Ne vole! Ty kokos! Takže toto vám gratulujem. Nadal pekne, takže toto by bol koniec tohto dielu. Na budúci diel budem natáčať aj dlhšie videa a nebudem tak tam veľmi failovať. Takže čau.